Eduard Chmelár, známy svojimi kritickými postojmi, opäť rozvíril diskusiu na sociálnych sieťach. Tentoraz si vzal na mušku prezidenta Petra Pellegriniho a jeho údajné sklony k militaristickým prejavom. Jeho facebookový status, ktorý sa zameriava na nosenie vojenských uniforiem politikmi, vyvolal vlnu reakcií. Chmelár v texte nielen kritizuje konkrétne správanie politikov, ale aj poukazuje na hĺbší problém, odklon od tradície mierového demokratického štátu. Neviem, prečo sa nám tu rozmohol hlúpy zvyk, že prezidenti, premiéri a dokonca aj radoví členovia vlády si obliekajú vojenské uniformy, začína Chmelár svoj status. Podľa neho takéto správanie pôsobí nesmierne trápne a prirovnáva ho k oneskoreným detským hrám na vojačikov. Kritika sa však neobmedzuje len na estetiku. Chmelár považuje nosenie uniforiem politikmi za porušenie protokolu demokratického štátu. Podľa neho je tento zvyk v rozpore s civilným charakterom najvyšších ústavných funkcií. Chmelár pripomína, že jediným prezidentom, ktorý odolal pokušeniu obliecť si uniformu, bol Michal Kováč, hoci s dávkou humoru dodáva, že to mohlo byť len preto, že sa do nej nezmestil. Na druhej strane kritizuje aj bývalú prezidentku Zuzanu Čaputovú, ktorá podľa neho v uniforme pôsovala, čím sa zaradila k ostatným politikom podliehajúcim tomuto trendu. Chmelár ide vo svojej kritike ešte ďalej, keď naznačuje, že Slovensko sa pod vedením súčasných politikov, vrátane Pellegriniho, približuje k militaristickému režimu. Aj keď tento so svojou posadnutosťou, zbrojárskym priemyslom začína mať k nemu nebezpečne blízko, píše: Týmto vyjadrením zjavne naráža na Pellegriniho podporu zbrojárskych projektov a angažovanosť v otázkach obrany, ktoré podľa Chmelára prekračujú hranice bežného záujmu o bezpečnosť krajiny. Analytik zdôrazňuje, že titul hlavný veliteľ ozbrojených síl je iba ceremoniálny a nemá veliacu funkciu. Prezident demokratického štátu zásadne nenosí uniformu. Uniformy nosia africkí diktátori a príslušníci vojenskej junty, píše Chmelár a dodáva, že právo nosiť vojenskú uniformu by malo byť vyhradené výlučne príslušníkom ozbrojených síl Slovenskej republiky. Na záver statusu Chmelár vyzýva na pestovanie tradície mierového demokratického štátu namiesto militaristických tendencií. Hlava štátu je predsa niečo viac a má strážiť civilný charakter tejto funkcie, apeluje. Podľa neho by politici mali dbať na to, aby ich správanie a verejné vystupovanie odrážali hodnoty demokracie a mieru, nie vojenské ambície. Chmelárov status vyvolal rozporuplné reakcie. Kým niektorí diskutujúci súhlasia s jeho názorom a považujú nosenie uniforiem politikmi za nevhodné, iní ho obviňujú z prehnanej kritiky a bagatelizovania významu ozbrojených síl. Status sa stal virálnym, čo len podčiarkuje, akú citlivú tému Chmelár otvoril. Eduard Chmelár svojím statusom opäť dokázal, že vie trefne pomenovať spoločenské problémy. Jeho kritika nosenia vojenských uniforiem politikmi, vrátane prezidenta Pellegriniho, otvára otázku, ako by mali ústavní činitelia reprezentovať demokratické hodnoty. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.